Všetko to začalo, keď sa do bytu oproti nasťahoval nový sused. Bol tichý, nevýrazný muž v dlhom kabáte. Nikdy nehovoril, len kývol hlavou, keď sme sa míňali na chodbe, ale vždy sa usmieval. Nie priateľsky, nie normálne. Bol to ten druh úsmevu, z ktorého ti stuhne krv. Prvýkrát som si to všimol, keď stál na prahu svojho bytu a ani sa nepohol. Len sa pozeral s úsmevom tak širokým, až mu zčerveneli líca. Zamával som, neodpovedal. Otočil som sa, ale niečo mi nedalo pokoj. Obzrel som sa späť, no dvere už boli zatvorené. Zvláštne, nepočul som žiadne buchnutie. V noci som sa zobudil o 3:00 ráno. V byte bolo ticho, ale cítil som niečí pohľad. Vstal som a cez špáru medzi žalúziami som zbadal okno oproti. Stál tam ten sused, zas ten istý výraz, ten neprirodzený, široký úsmev. Nič nerobil, len sa díval, ako by vedel, že som hore. Zatriasol som hlavou. Halucinujem, pomyslel som si. Ale keď som sa ráno pozrel na okno, na skle bol otlačok čela a pier, ako keby tam celú noc stál pritlačený. Začal som ho vídať stále častejšie. Raz stál na parkovisku a usmieval sa do kufra auta. Inokedy som ho uvidel vo výťahu, ako sa usmieva do steny a ani raz nežmurkne. A najhoršie bolo, keď som sa vrátil domov a našiel pri svojich dverách zrkadielko. Na jeho skle bol vyritý nápis Úsmev je brána. Nabral som odvahu a zazvonil mu. Asi na 3. pokus sa dvere pomaly pootvorili a zvnútra sa ozval smiech. Nie veselý, skôr desivý. Vošiel som dnu. Byt bol prázdny, žiadny nábytok, žiadna posteľ, len stará stolička v strede izby a nad ňou zavesené fotografie. Desiatky. Boli na nich ľudia. Všetci sa usmievali. Tým istým úsmevom ako on. Niektoré tváre boli detské, iné staré, niektoré zjavne už neživé. A v strede bola fotka mňa s úsmevom. Dvere sa za mnou zabuchli, svetlo zhaslo a ja som cítil jeho dých tesne za uchom. Odvtedy mám problém, neviem sa prestať usmievať. Aj teraz, keď ti to rozprávam, keď ho raz uvidíš, nebudeš kričať, budeš sa usmievať. Navždy.